Medzi USA a NATO sa črtá dohoda o Grónsku. Európskym krajinám Spojené štáty clá neuvalia. Vítajte pri správach. Dokumenty na ukončenie vojny na Ukrajine sú takmer hotové. Veľká protidrogová razia v Pezinku. Dopravca pridá ďalšie lety medzi Bratislavou a Košicami. Na Dunaji pri Devíne uviazol nemecký tanker. Americký prezident a šéf NATO sa v Davose dohodli na pláne, ktorý určí budúcnosť Grónska. Vypracovali rámec budúcej dohody. Dánsko posun v debate o Grónsku oceňuje. Spochybňovanie suverenity krajiny však naďalej rázne odmieta. Spojené štáty vďaka dohode neuvalia dodatočné clá, ktoré ohlasovali. Scenár správ sme naplnili. Na jednotke uvidíte nemecký romantický film. Na dvojke prinášame premiérovú epizódu SK Dejín s naším kolegom Ľubom Bánikom. No a na športe vysielame premiéru dokumentu o zimných olympijských hrách v Cortina d'Ampezzo z roku 1956. Ďakujeme, že ste boli s nami. Dovidenia. Pekný večer.